rozkazu Pána Ježíša Krista, krstím tě, milý Jakub, v jméno trojediného Boha Otce. Krstím tě v jméno Boha Syna. A krstím tě v jméno Boha Ducha Svatého. Poplašiť, ale to není večerné kúpkanie. Boh Otec, ktorý ťa stvoril, Boh Syn, ktorý ťa vykúpil, Boh Duch Svätý, ktorý ťa posvetil, zdržuj a zachovávaj ťa svojou milosťou, aby si raz v čistej kresťanskej viere a pobožnom kresťanskom živote dosiahol aj ty večný život a spasenie z rúk Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Na večné veky požehnaný. Thank you.